opäť si prvýkrát zahrám rankedy, takže nebudete zrať, poďme na to. Takže môžete si všimnúť, že mám presne 1000 trofej, takže idem si otvoriť rankedy a môžeme ísť hrať rankedy, takže ja si ich tuto v mapách hneď dám. OK. Takže môžeme ísť iba za Darryla. Teda vyzerá to tak. Takže už som pochopil. Takže ja mám mať ja mám mať ich na 9. Takže Shellynu mám na 9 a teraz si dám Nitu na 9. Takže OK. Takto 5, 6, 7, 8, 9. OK, už ich mám, takže podľa mňa už môžem ísť hrať rankedy. Áno, presne tak, už môžem ísť hrať rankedy, takže idem dať konečne ready. OK, takže môžem si vybrať iba z týchto a ja si vyberiem Darryla. OK, takže môžem ísť rovno na to, takže je vlastne knockout a ja sa idem pokúsiť vyhrať. Takže tuto je Bibi a ja idem na ňu, takže poď. OK, tuto je Roza. A ja vlastne mám 2 ultiny, takže... OK, let's go, takže idem na týchto. Dám tuto Bibi, Rozu. OK, poď. Dobre, dal som Bibi a tu je Roza, takže poď. OK, dal som ju. Takže prvá hra rankedov je vyhrata, takže plus... OK, máme tu gang grab a to bude úplne ťažké, lebo sú tu dobrí hráči. OK, tuto je Sam, ktorý zobral jeden Powerl a ja ho musím dať... Dobre, Edgar to tam všetko vybojoval, takže super. OK, tuto je... Dobre. Už máme 4 a oni majú 0 a to je dobre. OK, tuto, takto, bum. OK, mám zase 2 ultiny, ale prehral som a to nie je dobre. OK, toto dala asi niekto, Thomas Kid. Halo, poď. Halo, dobre, nevadí, hlavne, že je preč. Není preč. A ultina nedočiahla, takže smola. OK, Edgar tam skočila, poď, nedal to. OK, ale nevadí, pretože tam idem ja. OK, poď, dám ťa. Ultiny. Dobre, získal som 2, no tak nezískal. No získal, ale už ich nemám. OK, má 4, takže OK, vyhrávame, takže drž sa tam vzadu. OK, idem sem. Takže dobre. Teraz dám tohto, super. Tohto. Pomoc. Dobre, a vyhrali sme. OK, Edgar nás chvál ešte skočil, aby to dobre vyzeralo. OK, takže chcem dať aspoň jeden ten ranked star drop, takže OK. OK, teraz je knockout a ja si dám Darryla, takže dobre. OK, ja si stále dávam Darryla. OK, takže idem sem a... Dobre. Je knockout a neviem, či niekde nie sú. Nie! Počkať. Poď. OK. Poď. Super. Ty vole. Dobre. Ja som na to sám, na obidvoch. No, nie. Poď. Ale dala ma, takže... OK, ale dáme to, poď. OK. Takže idem sem. OK, toto video už budem musieť končiť o chvíľu, lebo už trvá 8 minút, neviem ako po zostrianí. Dobre, prehral som, smola. OK, tak dáte jednu, keď ste dvaja, nie? Dobre, dali to. OK, ale ešte je jedna hra v tejto jednej hre, takže super. OK, idem sem a idem na to. Franka! Nie. Super, paráda, super, takto, paradička, teraz ideme zase sem a OK, vyhratá hra, super.
OK, a musím povedať, že toto je všetko z toho videa, takže dúfam, že sa vám to páčilo. Nezabudnite mi dať like, odberať zvonček. Ja sa ľúbim. Čau, čau.